spieva tak, ako to ukázali naši helikonkári, ktorí prišli pozdraviť svojho priateľa, spoluhráča nášho ďalšieho oceneného Petra Berčíka. Ten sa narodil v roku 1953 v Podbrezovej. Jeho meno všetci poznáme a je neodmysliteľné späté s fotografiou. Sám o fotografovaní hovorí. S fotografiou som sa prvý raz stretol, keď som ešte nemal ani 14 rokov. Vtedy boli v móde naše flexaretky, ktoré boli svetovou špičkou. Človekom, ktorý mi priblížil taj fotografovania, bol Viktor Štén z Zorerovského múzea. Milujem fotografovanie a dokým budem dobre vidieť, nie očami, ale vnútorne, neprestanem. Záujem o fotografovanie ho nasmeroval na Stredné odborné učilište fotografické v Poprade, kde získal kvalitné základy pre svoju ďalšiu činnosť. Po skončení školy pracoval na propagačnom oddelení v Mostárni Brezno, vedený rukou a citlivým okom Štefana Vozára. Pán Berčík je obdarovaný mimoriadnym fotografickým videním. Cez objektív citlivo zachytáva najmä atmosféru folklórnych festivalov na Slovensku. Publikuje vo folklórnych časopisoch, knihách, úspešne sa zúčastňuje na rôznych fotosúťažiach. Prvý úspech získal v celoštátnej fotografickej súťaži v Brne v roku 1978. Odtedy sa pravidelne zúčastňuje všetkých stupňov súťaží AMFO a Fotoforum. V roku 1990 vystavoval na výstave najlepších prác AMFO 90 v Martine. V tom istom roku s úspechom prezentoval svoju prácu na výstave s názvom Premeny života, kde bol prítomný aj pán profesor Ján Šmok, český fotograf, teoretik fotografie a vysokoškolský pedagóg, vďaka ktorému vznikla na Pražskej filmovej a televíznej fakulte Akadémie muzických umení samostatná katedra fotografie. Pán Berčík vystavoval svoje fotografie vo Švajčiarsku, Francúzsku, Rusku, Maďarsku, Srbsku, Spojených štátoch amerických, Kanade, ale aj v susednom Česku, Poľsku či dokonca v ďalekej Brazílii. V roku 1991 až 1993 videli tisícky divákov jeho výstavu v Paríži. Častým objektom jeho záujmu a tvorby je jednoduchý človek z Horehronia, poznamenaný tvrdou prácou a ťažkými životnými podmienkami v horskom prostredí, ale aj zvyšky tratiacich sa ľudových tradícií a zvykov na Horehroní. Práve v tom spočíva originalita jeho tvorby. Tisícky hodín, kilometre prechádzok za okamihom, ktorý dokáže zachytiť vo fotografii, to je pán Berčík. Okrem spomínaného, pán Berčík miluje hudbu. Hrá na heligónke, je solistom folklórneho súboru Mostár, no a môžeme povedať, že hrá celá jeho rodina a že mu nie je cudzia ani ústna harmonika, čo dokázala na svojom prvom vystúpení na amfiteátri v Herbe v roku 1985. Pán Berčík je organizátorom celoslovenského festivalu hráčov na gombíkovú harmoniku s názvom Podstaveková heligónka. Začiatky boli možno ťažké, ale v súčasnosti sa táto kultúrna akcia teší veľkému záujmu nadšencov hry na tento hudobný nástroj. Peter Berčík je tiež organizátorom a aktívnym účastníkom krňačkových pretekov, no a dnes si právom prevezme z rúk primátora mesta ocenenie za rok 2012 Cena mesta Brezna. Náš nasledujúci laureát je známy svojim majstrovstvom, aký ovláda zdanlivo jednoduché nástroje, nožnice, tušku či pera. Ale dokáže prostredníctvom nich vysloviť viac a hlasnejšie to, čo si málo kto dovolí vysloviť. Ten jeho koláži vyvolávajú na tvárach úsmev, ale je to smiech cez slzy, možno rozpaky, možno nepochopenie. Ak chceme porozumieť tvorbe muža, o ktorom hovorí, musíme mať isté znalosti o dobe, v ktorej žijeme a ktorá mu poskytuje nepremerné množstvo námetov. Samozrejme hovorím o našom najvýznamnejšom kolážistovi, pánu Ernestovi Svrčkovi. Pán Ernest Svrček sa narodil v roku 1942 v Dubovej pri Modre. Tu prežil svoje detstvo, v Modre získal stredoškolské vzdelanie na miestnom gymnáziu, aby ho nakoniec životná cesta priviedla v roku 1967 do Brezna, kde aj zostal. Vychoval dvoch synov Ernesta, ktorý je katolickým kňazom v Žnárnovici, a Petra, podnikateľa pôsobiaceho v nedalekej Banskej Bystrici.
Pán Ernest Vrček po príchode do Brezna sa od samého začiatku aktívne podielal na športovom, spoločenskom i kultúrnom dianí v našom meste. Bol kapitánom legendárneho futbalového mužstva telovýchovnej jednoty Mostáre, ktoré v rokoch 1967 až 1971 postúpilo až do prvej slovenskej národnej ligy. Je strelcom prvého oficiálneho gólu na mestskom štadióne, kde v rôznych obdobiach trénoval od prípravky až po mužov všetky vekové kategórie tunajších futbalistov. Pán Ernest Vrček má však za sebou aj bohatú literárnu činnosť. Len v niekdajšom Roháči, tí skôr narodení si iste pamätajú, na malú knižku plnú kresleného i slovného humoru, pán Vrček uverejnil asi 1200 aforizmov, desiatky epigramov, poviedok a bájov. Jeho plodná publikačná činnosť bola v roku 1978 zaradená do varšavského vydania knihy, zostavenej z prác autorom najúžšej československej humoristickej špičky. Avšak napriek všetkému si meno pána Ernesta Svrčka spájame predovšetkým s originálnymi svojskými kolážami. Začiatok tohto smerovania snáď môžeme hľadať v jeho štúdiách výtvarného umenia na Pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici v rokoch 1967 až 1969. On sám však o svojich začiatkoch kolážistu hovorí ako o potrebe vyjadriť svoje myšlienky vizuálne, bez slov. A keďže podľa jeho vyjadrenia si už po rokoch nečinnosti netrúfol na tušku, pastelky ani uhol, o palete a šteci ani nehovoriac, vymyslel si svojskú, dnes už preslávenú svrčkovskú koláž. A je dobré, že sa takto rozhodol. Jeho práce sú už svetovo známe. Na svojom konte má pán Ernest Vrček 81 samostatných výstav, z nich 20 v zahraničí. Svoju tvorbu vystavoval v Poľsku, u susedov v Českej republike, vo Francúzsku či Maďarsku. Je prvým Slovákom, ktorý vystavoval v prestížnej malostranskej besede v Prahe a laureátom viacerých významných cien z rôznych medzinárodných karikaturistických súťaží. Je držiteľom prvej a druhej ceny zo slovenských Gregov v Kremnici a Grand Prix Zlatý súdok v Prešove. Obyvatelia rodnej obce Dubová pri Modre si ocenili svojho rodáka a udelili mu titul Čestný občan. Pán Svrček je držiteľom ocenenia Cena primátora mesta Brezna a dnes si od vďačných Breznianov prostredníctvom predstaviteľov mesta prevezme pri príležitosti životného jubilea z rúk primátora mesta ďalšie ocenenie za rok 2012, Cena mesta Brezna. Na záver rozprávania o tomto úspešnom mužovi, ktorý je tak ako predchádzajúci laureáti spriaznený s našim vzácnym hosťom pánom Jurajom Sarvašom, si pomôžeme slovami jeho dlhoročného priateľa Kornela Folkváriho, ktorý o ňom povedal. Svrček ako galantný stredoveký trúver s vilonskou povážlivosťou rozvíja pikantné až rúhovo nebranné témy, aby nakoniec dostal k priam biblickému poznaniu, že všetko je márnosť. Nezrieka sa ideálu plnokrvného života bohatého na zážitky a emócie, no zároveň vidí v podstate ďalej, až po dezilúziu, smútok a spálené krídlo. My želáme pánovi Ernestovi Svrčkovi, aby svoj plnokrvný život naplnený emóciami a každodennými maličkosťami, ktoré nás život robia krajšími, nikdy nestratil. Veľa úspechov.
kultúrnym dianím v meste, ale aj za jeho hranicami. Rôznorodosť jeho záujmov a činnosti si zaslúhuje pozornosť, no a preto dnes ďalší laureát prevezme z rúk primátora mesta ocenenie. Pán Daniel Raketa sa narodil v roku 1942 v Lomena Trimavicov. Pôvodne sa chcel stať novinárom, no predčasná strata obidvoch rodičov v detstve ho prinútila vybrať si školu, ktorá by mu okrem vzdelania poskytla i strechu nad hlavou, a tak sa stal žiakom odborného učilišťa bývalej mostárne Brezno. Jeho prvým zamestnaním síce bola strojárska výroba, ale neustály záujem o kultúru a kultúrne dianie ho priviedol do Domu kultúry v Brezne, kde 8 rokov zastával funkciu vedúceho mládežníckeho klubu, známeho pod názvom M-klub. Ďalej sa vzdelával a popri zamestnaní ukončil strednú priemyselnú školu strojnícku a strednú knihovnícku školu, odbor kultúrno-výchovná činnosť. No a tieto činnosti zostal verný po celý život. V Mestskom kultúrnom stredisku viedol 13 rokov oddelenie záujmovej umeleckej činnosti a programov. Bol dlhoročným organizačným vedúcim divadielka malých javiskových foriem Kontakt a detského folklórneho súboru Šťastné detstvo, ktorý nás úspešne reprezentoval a stále reprezentuje ďaleko za hranicami našej republiky. Organizačne viedol detský spevácky zbor Bomburáči, ďalej detské divadelné štúdium a dlhých 22 rokov zastával funkciu organizačného vedúceho speváckeho zboru mesta Brezno. Široké spektrum záujmov ho priviedlo k tomu, že sa v roku 2001 stal spoluzakladateľom známeho kultúrno-spoločenského podujatia s názvom Horehronské slávnosti zborového spevu. Jeho meno sa spája s medzinárodnou súťažou kresleného humoru a satiry o Bomburovú šabľu, na ktorej dosahujú úspechy aj dnes oceňovaný Ernest Vrček. Svoj sen stať sa novinárom si pán Raketa splnil prostredníctvom vysielania Breznianskych novín, ktorých prvé vydanie režíroval už v roku 1989. I on sám niekoľkokrát stál na divadelných doskách či pred kamerami v krátkych epizódnych postavách vo viacerých slovenských filmoch, napríklad vo filme Plamene alebo v známom filme Pokoj v duši. No a keďže novinárčinu nemohol robiť profesionálne, stala sa jeho celoživotným koníčkom. Od prvého vydania regionálnych novín Horehronie sa meno pána Daniela Raketu vyskytuje pod nejedným článkom. Dopisuje do rôznych periódik, je spolupracovníkom Slovenského rozhlasu. Jeho fotografie, ktorých prezentácia sa dostala do povedomia Brezňanov pod názvom August 1968 v Brezne, boli vystavené nielen v Horehronskom múzeu, no stali sa súčasťou mnohých iných výstav, napríklad v Národnom múzeu v Prahe. Pán Raketa je spoluautorom publikácií Lom nad Trimavicou a okolie, Vrchárske chodníčky, je spolutvorcom kníh Vrchárska babica, Zabudnuté príbehy vrchárov, Lásnik zo samoty či Trampoty Ondra Lomca. Za vynikajúce tvorivé výsledky v oblasti kultúry, reprezentáciu mesta Brezna, šírenie našej kultúry na Slovensku a v zahraničí bol ocenený rôznymi cenami. V mnohých spomenieme aspoň zlatú medailu svätých Cyrila a Metoda, cenu primátora mesta Brezna za dlhoročnú organizačnú a manažerskú činnosť v speváckom zbore mesta Brezna. V roku 2002 mu riaditeľ kancelárie štátneho tajomníka ministerstva kultúry odovzdal poctu generálneho riaditeľa Národného osvetového centra a pozdravný list štátneho tajomníka ministerstva kultúry v roku 2008. Pôsobenie pána Raketu na poli kultúry si zaslúhuje oceniť, no a preto mu poslanci mestského zastupiteľstva mesta Brezna pri príležitosti životného jubilea udelujú za rok 2012 ocenenie Cena mesta Brezna. Náš ďalší laureát, pán Marián Pavu, svoj životný postoj vyjadruje prosto, ale spôsob, ktorým to robí, je výrečnejší ako tisíce bezduchých slov. Celý život je spätý s hudbou multikultúrnych rozmerov a rôznorodých štýlov, avšak základ tejto hudby je vždy postavený na zvyklostiach miestnych národov a regionálnej národnej kultúry, je silným vyjadrením názorov a pocitov interpreta.
Pán Marian Pavlúk sa narodil v roku 1966 v Žiari nad Hronom, kde navštevoval športovú basketbalovú školu. Tu sa stal členom družstva majstrov Slovenska a vicemajstrov Československa starších žiakov a venoval sa tiež závodnému lyžovaniu. Stredoškolské vzdelanie získal na Strednej priemyselnej škole elektrotechnickej. Od mladosti sa aktívne zúčastňoval koncertného hudobného diania po celom bývalom Československu. V roku 1987 sa zúčastnil východočeského Woodstocku v Českom Trutnove, ktorý spolu organizovala Charta 77 a redakcia časopisu Okno. Bol zadržaný a spolu s ďalšími takmer 400 mladými ľuďmi vypočúvaný štátnou bezpečnosťou a až do roku 1989 sledovaný bývalým režimom. Táto persekúcia sa skončila po zmene politického systému. Pán Marian Pavlúk sa stal jedným z organizátorov mítingov o svojom rodisku a v roku 1989 usporiadal prvý hudobný festival jazzu, rocku a psychedelickej hudby. Keď sa v roku 1991 presťahoval do Brezna, otvoril dnes už jedinečnú kultúrnu ustanovizneň nadregionálneho významu Bombora Klub, sídliaceho na našom námestí. Multižánrový hudobný klub, jeden z najstarších klubov na Slovensku, prináša do Brezna už 20 rokov kvalitnú živú hudbu doslova zo všetkých kontinentov. Dve desiatky rokov pán Marian Pavlúk usporadúva sám, či spolu podieľa sa na organizovanie rôznych hudobných festivalov. V roku 1996 sa jeho zásluhou uskutočnil prvý najväčší hudobný festival tej doby na Slovensku, Slovenské alternatívne leto na hrade Bzovík, neskôr známy pod názvom Festival Trevište. Tu známa umelecká osobnosť Marek Ormandy za zvukom hudby Oskara Róžu maloval svoj obraz. Dokonalá súhra dvoch umelcov sa premietla do umeleckého diela, ktoré trvalo len krátky okamih. Druhý ročník festivalu sa konal v Brezni na Lúčkach a ďalší v nedalekom Osebli. Od roku 1999 je pán Pavlúk spoluorganizátorom multimediálneho festivalu Tubierfest. V Brezni sa jeho zásluhou konal festival Jeden svet a outdoorový festival Expedičná kamera. Svoju 20-ročnú činnosť oslávil pán Pavlúk príznačne usporiadaním prvého ročníka Oregonských jazzových dní, ktoré sa stretli u milovníkov tejto hudby s veľkou odozvou. Bombora Klub sa stal miestom, ktoré spája Brezno so silným kultúrnym hudobným svetom. Počas jeho existencie tu hrali špičkoví umelci. Spomenieme aspoň Jiřího Stivína, Petra Lipu, hrali tu také osobnosti ako Michael Pache Stewart, fenomenálny americký trubkár Marian Gajžbert či Melanie Scholz, označovaná ako veľký černovský hlas z Kapského mesta, či česká populárna hudobná skupina Kuty, ktorá má v repertoári množstvo hudobných štýlov rock, folk, country, jazz a reggae. Bombora Klub, respektíve majiteľ tohto klubu pán Marian Pavlúk, dáva mladým začínajúcim umelcom možnosť konfrontovať sa so svetovou klubovou umeleckou scénou. Prítomnosť známych umeleckých hviezd tohto druhu hudby im poskytuje motiváciu a inšpiráciu i v ďalšej tvorbe, čo sám majiteľ považuje za poslanie svojho klubu známeho v celej strednej Európe. Pán Marian Pavlúk sa svojou 20-ročnou prácou významne pričinil o kultúrnu propagáciu mesta Brezna doma i v zahraničí, a preto sa poslanci Mestského zastupiteľstva mesta Brezna rozhodli udeliť mu za rok 2012 ocenenie Cena mesta Brezna. Vážený pán primátor, dovolte mi, aby som vás teraz poprosil o odovzdanie ocenení Cena mesta Brezna. Za dosiahnuté celoživotné dielo a úspešnú propagáciu a reprezentáciu mesta Brezna a celého regiónu
Janči. Za vynikajúce výsledky v oblasti kultúry a za